Karak. Hra pre 2 až 5 hráčov, zhruba od 7 rokov, na približne 45 minút. Poďme sa na ňu pozrieť. V krabici sa nachádza plátené vrecko plné žetónov. Na týchto žetónoch sú jednak poklady a jednak rôzni nepriatelia alebo netvory, s ktorými budeme počas hry bojovať. Keď boj s netvorom vyhráme, získavame rôzne vylepšenia, ktoré môžeme neskôr v hre využívať, alebo kľúč, ktorý otvára truhlicu s pokladom. Cieľom hry je stavať labyrint, bojovať s nepriateľmi, získavať poklady a na záver sa dostať k boju s drakom, respektíve získať najväčší poklad, ktorý skrýva aj rubín. Avšak, ak získate práve tento poklad s rubínom, tak vám to nezabezpečuje automaticky výhru v hre, pretože na to, aby ste vyhrali, musíte jednoducho získať najviac pokladov. Ďalšia vec, ktorá sa v krabici nachádza, je kopa dielikov s podsvetím alebo s labyrintom. Sú to takéto doštičky, na ktorých sa buď nachádzajú iba chodby alebo miestnosti. V prípade, že nájdete miestnosť, tak si z pláteného vrecka vyberáte žetón a podľa toho, čo tam je, tak zahráte akciu. Ak z vrecka vyberiete netvora, idete proti nemu bojovať. Ak z vrecka vyberiete poklad, tak sú dve možnosti. Buď kľúč máte, alebo nemáte. Ak kľúč máte, tento odovzdávate a odchádza mimo hru, môžete ho napríklad vložiť do krabice a poklad je váš. V prípade, že kľúč nemáte, tak toto políčko, jednoducho sa na ňo postavíte a pokračujete ďalej, pokiaľ ešte vo vašom ťahu vám zostávajú nejaké pohyby. Potom sa ďalej snažíte získať kľúč a prípadne sa na toto políčko vrátiť, aby ste ten poklad získali. Ale môže vás niekto predbehnúť. Dieliky s podsvetím si pripravíme do 3 plus minus rovnakých kôpok a dáme ich na také miesto, aby každý hráč mal k ním prístup. Ďalej si pripravíme dosku hráča. Podľa toho, koľko hráčov hrá, tak toľko dosiek si pripravíme. Na túto dosku si dáme práve obrázok svojho hráča, pripravíme si tam 5 životov a potom si tam postupne budeme dávať vylepšenia, ktoré budeme získavať v boji s netvormi. Máme tu ešte takýto dielik, je to začínajúci dielik nášho labyrintu. Jediný je žltý, aby bol ľahko rozpoznateľný a nachádza sa na ňom liečivá fontána. Ten si uložíme tak, aby bol plus minus v strede medzi nami, aby sme k nemu každý mali prístup a každý si vyberie hrdinu, s ktorým chce hrať. Hrdinov máme v hre 6, aj napriek tomu, že hra je pre 5, aby sme si vždy mohli vybrať. A každý má nejaké 2 špeciálne vlastnosti, ktoré má iba on a nikto iný. Napríklad táto lupička vyhráva boj už pri remíze a môže sa rozhodnúť, že nebude bojovať, ak nechce s daným netvorom bojovať napríklad preto, lebo si myslí, že na to nemá dostatok síl a je väčšia pravdepodobnosť, že by prehrala. Nikto iný tieto 2 možnosti a schopnosti nemá. Veštkyňa, pokiaľ si vo svojom prvom ťahu vytiahne hneď ako prvú miestnosť, tak si pripočítava k svojmu boju plus 1 bod. V prípade, že najskôr vyberie chodbu a až ako druhý pohyb sa jej podarí vytiahnuť miestnosť, tak si tento 1 bod nepriratáva. Jej druhá špeciálna vlastnosť je, že keď si z vrecka vyberá žetóny, tak ona ako jediná si môže vyberať z 2 žetónov. To znamená, že vyberie 2, pozrie sa na ne, rozhodne sa, ktorý jej viac vyhovuje a ten zahrá. Tieto špeciálne efekty jednotlivých hrdinov sú výborne rozpísané v pravidlách a tak sa s nimi teraz nebudeme ďalej zapodievať, pretože ja do hry vyberám práve tieto 2, lupičku a veštkyňu. Nachystáme si 2 hracie kocky a každej hrdinke dáme 5 životov. Tieto životy sú malé žetóniky, kde na jednej strane je srdiečko a na druhej strane je lebka. Na začiatku má každá hrdinka 5 srdiečok, teda 5 životov a postupne ako stráca životy, tak si ich otáča na tú stranu s lebkou. Samozrejme, už sme si hovorili, že sa tu nachádza liečivá fontána, takže to neznamená, že každý hrdina má len týchto 5 životov, ale si ich dokáže v priebehu hry obnovovať. Posledná vec, ktorú potrebujeme k hre, sú postavičky našich hrdiniek, takže si nájdeme lupičku, nájdeme si veštkyňu
a postavíme ich na prvý rozohrávací dielik nášho labyrintu. Ešte som zabudla na žetón prekliatia. Žetón prekliatia postavíme k doštičkám labyrintu tak, aby bol viditeľný. A hra sa môže začať. Ako prvá začína lupička, teda zelená hráčka. Vyberie si dielik labyrintu a priloží ho niekam k prvému dieliku. A hneď si vybrala miestnosť. Rozhodne sa, kam ju priloží a z vrecka si vytiahne jeden žetón. A je to truhlica s pokladom. Keďže ešte nemá žiaden kľúč, postaví na toto miesto truhlicu, postaví sa na ňu, ale nemôže ju odomknúť. A tak pokračuje vo svojom ťahu. A je to opäť miestnosť, takže si znova bude vyberať nejaký žetón. Tentokrát je to krysa. Táto krysa je 5-bodová. Lupička musí vyhrať boj. To znamená, že musí v jej prípade hodiť minimálne 5. Nezabúdajme, že lupička sa môže aj rozhodnúť nebojovať a pokračovať ďalej. Ona sa však rozhodla, že tento súboj skúsi zahrať, pretože je to iba 5 bodov a to by sa jej mohlo na začiatku podariť a tak hádže kockami. Lupička hodila 10. Tým pádom vyhrala tento súboj a žetón získava. A efekt, ktorý vyhrala, jej v každom ďalšom hode automaticky pridá 1 bod. Hoci každý ťah pozostáva zo 4 pohybov, v momente, keď získate nejaký žetón, váš ťah sa končí. Na rade je teda veštkyňa. A tej sa tiež podarilo hneď získať miestnosť, takže si ide ťahať z vrecka. No a jej schopnosť je, že si môže hneď ťahať 2 žetóny. Pozrie sa, čo môže získať a rozhodne sa, ktorý žetón je pre ňu výhodnejší. Ona sa v tomto prípade rozhodla, že bude hrať s 9-bodovou príšerou, aby mala možnosť získať 2-bodový meč. To znamená, že v ďalších ťahoch by potom pri každom hode kockou mala automaticky 2 body k dobru. Veštkyňa teda ide hádzať kockami a nahrala som to tak, že vôbec nevidím, čo hodila, ale evidentne to nebolo 9 bodov, dokonca ani s tým 1 bodom navyše, ktorý si ona môže ako jediná pripočítavať. Takže sa musí vrátiť späť, stiahnuť sa z tejto miestnosti, jeden život si otočiť na stranu s lebkou a pokračuje lupička. Jej prvým ťahom alebo prvým pohybom je chodba. Presunie sa na ňu a pokračuje ďalej. Získava miestnosť, uloží ju a vyberie si nejaký žetónik. A je tam 10-bodový netvor. Lupička ako jediná sa môže rozhodnúť, či bojovať bude alebo nie. No a ona, keďže je odvážna, tak to skúsi. Hodí kockami, opäť nevidíme, ale aj keď si priráta 1 bod, tak evidentne prehráva, takže sa musí stiahnuť a musí si otočiť 1 život zo srdiečka na lebku. Jej ťah sa týmto končí a pokračuje veštkyňa. Keďže stojí na liečivej fontáne, mohla by sa rozhodnúť, že si ten 1 život premení a stratí tým ďalšiu možnosť pohybu, ale ona toto rozhodnutie neurobí a vyberá si ďalší diel podsvetia. Znova vybrala miestnosť a získala 9-bodové monštrum. Ona bojovať musí. Nemôže sa rozhodnúť, či bude alebo nebude bojovať, jednoducho musí bojovať. A keďže si ako prvú vybrala miestnosť, tak by mohla pripočítať 1 bod ku svojmu hodu. Zjavne jej to nestačilo a tak sa stiahne, otočí si 1 žetón života na lebku a pokračuje lupička. Lupička teraz môže alebo rozširovať ďalej podsvetie, alebo môže ísť bojovať a ona sa rozhodla, že ide rozširovať. A má tam opäť miestnosť a vybrala 12-bodové monštrum, ktoré skrýva truhlicu. Znamená to, že by musela hodiť minimálne 6 a 5. No a uvidíme, ako sa rozhodne. A ona sa rozhodla, že bude ignorovať toto monštrum a pokračuje vo svojom ťahu a znova narazila na miestnosť. A tu je 8-bodový kľúčiar a s tým už bojovať ide. Hodila 3 a nevidím, čo bolo druhé, ale evidentne ani s tým 1 bodom navyše
sa jej nepodarilo 8-bodového kľúčiara poraziť, obracia si jeden život a ide veštkyňa. Veštkyňa má teraz jedinú možnosť a to, že s niekým pôjde bojovať. A prípadne by sa mohla ešte presunúť, ale aj tam dochádza iba k tomu, že sa dostane k inému monštru. Takže si vyberá 9-bodové monštrum, skúsi s ním bojovať a chvíľka nápätia, pretože zase nevidíme kocky, prehrala. Otáča si ďalší žetón so životmi a na rade je opäť lupička. Lupička sa môže rozhodnúť, že ide opäť bojovať a tentokrát sa jej to podarilo. Získala 10 bodov na kockách, tým pádom 8-bodový kľúčiar je jej a ona získava svoj prvý kľúč. Na rade je veštkyňa. Veštkyňa ide opäť skúsiť bojovať s 9-bodovou príšerou a získava 10 bodov. 10 bodov jej stačí na to, aby vyhrala a získava 2-bodový meč. To znamená, že odteraz ku každému hodu kockou si bude pripočítavať 2 body. No a takto ďalej pokračujeme v hre, získavame rôzne výhody, bojujeme s monštrami a snažíme sa získať poklad. Poďme sa teraz pozrieť na tento žetón. 7-bodová múmia, ktorá má za sebou žetón prekliatia. Ak vyhrá niektorý z týchto hrdinov práve tento žetón, tak poprvé získava ohnivý meč. To znamená, že ho môže použiť ako plus 1 bod, ale musí ho vrátiť potom, ako ho použije. Takže ho môže použiť iba raz. Jedinou výnimkou je tento čarodej. Tento čarodej môže takýto ohnivý meč používať stále dokola. Dá si ho do svojho itinerára a nemusí ho odhodiť potom, ako ho použije. Keď vyhráte súboj s múmiou, zároveň získavate možnosť niektorému zo svojich spoluhráčov udeliť prekliatie karaku. My si ich pokladáme takto práve na tie schopnosti. Znamená to, že nemôže tento hráč používať svoje špeciálne schopnosti, a to až do momentu, kým sa nevylieči na liečivej fontáne, kde si obnoví všetky svoje životy a zbaví sa prekliatia karaku. Takže tento žetón je celkom taký výhodný práve na to, aby sme oslabili súpera. Poďme sa teraz bližšie pozrieť na jednotlivé žetóny, ktoré nám prinášajú do hry rôzne efekty. Máme tu krysu, máme tu takéhoto kostlivca 9-bodového a 10-bodového kráľa kostlivcov, povedzme. Títo nám prinášajú buď 1, 2 alebo 3 body navyše, ktoré, ak takýto žetón teda máme vo svojom itinerári, tak si budeme prihadzovať alebo pripočítavať k tomu hodu kockou. Ďalej tu máme žetóny, na ktorých sa nachádzajú truhlice s pokladom. Sú zamknuté. Na to, aby sme ich odomkli, potrebujeme kľúč. A kľúč získame, ak budeme bojovať s kľúčiarom. Ten má hodnotu 8 bodov, takže na to, aby sme ho porazili, musíme získať bodov 9, respektíve v prípade lupičky aspoň tú remízu, čiže 8. Ďalej tu máme tarantulu, 6-bodovú. Vďaka tomu sa dokážeme instantne dostať na liečivú fontánu. Tých je teda v hre viac, len my sme ich zatiaľ ešte nevybrali, takže tam máme len túto prvotnú, ten prvý dielik. A strácame tým síce všetky tie ostatné pohyby, naozaj nám to minie celý ten náš ťah, vyliečíme si tým všetky životy a ak náhodou máme prekliatie karaku, tak aj toho sa zbavujeme. A tu si ešte môžeme ukázať, ako vyzerá ten 8-bodový kľúčiar. Ďalší žetón, ktorý tu máme, je takáto 12-bodová príšera alebo monštrum, ktoré skrýva truhlicu s pokladom. To, keď teda vyhráme, už nepotrebujeme kľúč, ale rovno získavame práve poklad. No a posledný druh žetónu je len jeden a je to 15-bodový drak. 15-bodový drak, ak ho porazíme, tak sa hra končí, získavame truhlicu s pokladom a zároveň červený rubín. A ten červený rubín môže byť práve to, čo rozhodne o našej výhre alebo prehre. Ide totiž o to, že v hre nestačí iba poraziť draka a vyhrať rubín, musíte na konci hry mať najviac pokladov. No a pokiaľ máte 2 poklady, váš protihráč má 1 poklad, ale on premôže draka, získa poklad plus rubín, tak vlastne máte obaja 2 poklady, ale on má navyše ten rubín.
A takto sme teda pochopili hru my a takto ju hráme. To znamená, že keď vyhrá niekto toho draka, tak musí mať minimálne rovnaké množstvo pokladov, ako má jeho súper alebo majú súperi, a ten rubín urobí to rozhodujúce, že teda vyhral on. V prípade, že vyhrá tento súboj s drakom, získa poklad aj rubín, ale má menej pokladov, nestáva sa výhercom. No a ešte je tu jedna vec, ktorú sme si my s Myškom doma uľahčili. Na hráčskej doske sa nachádzajú predtlačené také symboly. Sú tam 2 symboly s mečmi, 1 symbol s kľúčom a 3 symboly s pergamenom. To znamená, že iba presne tento druh žetónov si môžete ukladať do svojho itinerára. Znamená to napríklad aj to, že môžete naraz vlastniť iba 1 kľúč. My ale toto pravidlo obchádzame. Hráme tak, že hlavne Myško môže mať tých zbraní a tých bodov, ktoré mu pridávajú vlastne do hodu kockou nejaké body, môže ich mať viac a takisto môže mať aj viacej kľúčov. Nie je to ale podľa pravidiel, my to hráme takýmto zjednodušeným spôsobom. Myško už vie pripravovať hru sám a hrávame ju, povedzme, že relatívne často, možno nie až tak často, ako by sme chceli, pretože je dlhšia a my netrávime zas až tak veľa času doma, takže veľakrát siahneme skôr po krátších hrách, ale rozhodne je to jedna z našich fakt najobľúbenejších hier a pokiaľ ju nehráme, tak sa o nej aspoň rozprávame. A ja myslím, že to je dôkaz, že je v našich srdciach a naozaj ju máme radi. Ak sa vám toto a iné naše videá páčia, budeme radi, ak nám dáte like, odber, budete nás sledovať a podporovať a pokiaľ sa vám takéto hry páčia, tak choďte do toho a hrajte sa, lebo kto si hraje, nezlobí. A také malé tajomstvo, na veku nezáleží.